Zdravím mojich sledovateľov, dneska mi prišiel fajnový balík z Puely, pekne zabalený. Takže ideme si ho rozbaliť, som zvedavý, čo je vnútri. No, ideme na to. Začneme tu pekne. Jedna strana, druhá strana. No, sledovatelia moji, teraz to dáme cez stred. Hop, hop, hop. Hop, hop. Otočíme. Hop, hop, hop. Dobre, máme to otvorené, tak som zvedavý. Otvárame to. Tak. Pekne zakryté. Jedno, druhé. Tuto máme tieto, to nezabudnite vždy vyberať. A ideme. Kvinka. Toto je pena do kúpela. Pena do kúpela. Kvinka, veľmi dobrá. Už som ju mal, výborná. Toto je parfum na pranie. Parfum na pranie, Kvinka, výborný, musím odporúčať, ja ho používam stále. A toto je tiež ten parfum na pranie. Hej, parfum na pranie. Takže pol litra parfumu. Takto. A 250 do kúpela. Toto nemôžete nikdy stratiť, hej. A čo tu ešte máme? Máme tu nejaké zľavové kupóniky. Jeden, druhý zľavový kupónik. Potom tu máme poďakovanie. Takže určite vrelo odporúčam Puelu, hlavne parfum. Kvinka je podľa mňa najlepšia. Samozrejme odporúčam aj do kúpela, ak máte vaňu, penu do kúpela, výborné, strašne výborné, musím povedať, že je to, no oplatí sa, Puela sa každopádne oplatí. Ďakujem za pozornosť.